Ahojte, volám sa Andrej. V tomto videu by som vám chcel odporúčiť dva e-shopy, ktoré budú aj pod videom, čo sa týka odkazov, ale treba ich skopírovať, lebo už sa nedá na to kliknúť. Ale stačí zamodriť vlastne ten odkaz a skopírovať ho do vyhľadávača. Tak vám veľa odporúčam, aj keď ja z týchto videí nič nemám a zadarmo mi nikto meč alebo niečo také nedá, neposle, ale veľa vám odporúčam. Muničak e-shopy sa nachádzajú v Bratislave vo Vivo, bývalý Polus a Mlynské Nivy, autobusová stanica a v Auparku v Košičiach. Majú tu všelijaké veci, čo sa týka oblečenia, zbraní, obuvy, nozov, výstroje a podobné veci. Majú tu fakt veľmi dobré veci. Len škoda, že si nemôžem nič kúpiť a zadarmo mi nikto nič nedá. Majú tu všelijaké veci, ako sú nože, kvalitné, tréningové zbrane. Tuto máte meče aj od firmy Cold Steel. Toto sú veľmi pekné meče. Ninja, Twin. Veľmi by som chcel nejaký taký meč, ale nikto mi zadarmo nedá. Majú tu fakt veľa pekných mečov. Najkvalitnejšie sú Cold Steel. Tak vám veľa odporúčam. Tuto sú Cold Steel katany. Keď skopírujete odkaz, tak si nájdete všetko po vlastne celý e-shop ich. Tak si môžete pozrieť. Tak tu fakt veľa zaujímavých vecí. Aj čo sa týka strava a pitný režim. Majú tiež dobré veci, čo sa týka adventúre menu. Aj to by som veľmi chcel, nejaké multipaky. Tam je vlastne komplet, tuto máte multipak. Tuto je adventúre menu hovädzí guľa so zemiakmi, kuracie pozáhradnícky s fazulami, jelenie ragu so zemiakmi a kura korma s rýžou. Kuracie nadivoko s rýžou, bravcové reberko so zemiakmi. Toto s knedľou a s kapustou som mal, to je veľmi dobré. Všetky adventúre menu sú dobré, veľa vám odporúčam. Tieto multipaky, tam máte všetko, vrátane tohto zipser vrecka na ohrev. Máte tam vodu, na tú chemickú reakciu máte tam 2 sáčky s vodou. Vlastne komplet menu. 2 porcie, tak vám veľa odporúčam. Skopírovací odkaz Muničak. Aj keď zadarmo mi nikto takéto adventúre menu nedá, ani na Vianoce nič nedostanem a ani k meninám, ktoré som mal včera, som nič nedostal, tak čo narobím? Ale vám odporúčam e-shop Muničak. Všetko nájdete v popise pod videom, len odkaz treba skopírovať, keďže sa už nedá kliknúť. A ďalší e-shop, ktorý by som vám chcel odporúčiť a ktorý bude tiež pod videom, čo sa týka odkazu na skopírovanie, je Samurai.sk, kde majú tiež veľmi pekné veci, čo sa týka mečov, replík a podobné, nozov a takýchto vecí. Pre bojové sporty ako je Jaido, Akido, Jodo, Kendo, Box, Wing Chun, Kung Fu, Taekwondo a podobné. Tak vám veľa odporúčam. Tie si nájdete pod videom. Majú tu veľmi zaujímavé meče, ako sú katany, funkčné repliky filmových chladných zbraní. Mne sa veľmi páči táto s Diablom, Kill Bill. Nikto mi takýto meč nedá zadarmo alebo nekúpi. Veľmi by som chcel niečo takéto, ja som veľký fanúšik takýchto mečov funkčných. Je to fakt veľmi krásny meč, s takýmto Diablom na cepeli, aj s tisiacou sadou. Majú tu viac týchto mečov z Kill Billu, majú tu aj Oren Ishii, čiernu mambu, mne sa páči ten s Diablom, Bill. Máte tu aj But, tam je zase na cepeli ten text. Ďalej sú tu katany z 47 Roninov, Walking Dead. Potom tu máte Pán prstenov, Games of Thrones, Hry o tróny. Takáto na tréning je tu.
takéto butterfly noze, motýlie meče. Potom je tu katana z Kill Billu, teda z Matrixu, Morpheus. Posledný samuraj, ešte je tu Zatoichi. Ten teraz není vlastne na sklade, predĺžená doba dodania. Veľmi sa mi páči táto čierna. Ale tiež mi nikto takýto meč nedá, nekúpi zadarmo. Ale tiež odporúčam. Je to vlastne katana Zatoichi z filmu Zatoichi, plne funkčná. Na tréningy, na sekanie a podobne. Veľmi kvalitné meče. Máte tu aj set na brúsenie mečov a nozov. Čínske meče. Takéto tieto rohoze tatami. Na sekanie, takýto tréningový meč. Tuto sú tie rohoze tréningové. Tamešgíry, totami, omole. Ja zvyčajne sekám plastové fľaše s vodou a takéto veci. Keďže všetko stojí peniaze a nikto mi zadarmo nič nedá a všetci si zo mňa len srandu robia. Že mi finančne pomôžu alebo tak, ale ja s tým nič nenarobím. Máte tu katany z prekladanej ocele, Shirasaya katana. Tam sú vlastne aj tie dve filmové zo Zatoichi, z filmu Zatoichi a filmu Kill Bill, Oren Ishii. To máte Shirasaya katany. Ďalej je tu individuál katana. Stoja na to na to Tamasegiri, na tieto túto vedľa čo je. Ďalej tu máte veci ze kabuto, noze, ninjutsu, stojany na meče. Predajna sa vlastne nachádza v Petržalke, Ovsišské námestie 1. Otvorené majú útorok od 9. do 14., štvrtok od 12. do 17. a piatok od 9. do 13. Sídlo firmy a korespondenčná adresa je vlastne Lanova 31 a Chorvátsky grob. Tuto máte výrobcov. Aj keď ja z týchto videí fakt nič nemám, ale čo narobím, ale všetky údaje, vrátane informácií nájdete pod videom v texte v popise. Len odkazy treba zamodriť a skopírovať do vyhľadávača, veď všetko je tam napísané pod videom. Len pochybujem, že to niekto číta. Potom sú tu katany dekoratívne sety. Ďalej je tu katana z prekladanej ocele. Tuto je aj takáto katana z Kill Billu, ale toto je už z damaskovej oceli. Táto už nemá so seriálom nič spoločné, ale je plne funkčná, tiež ako Walking Dead. Ale Black Damask, damasková oceľ. Preto stojí skoro 390 €. Tuto máte rozmery a tieto veci. Vidíte, že aj všetko je vlastne, toto je čierne. Originál replika do seriálu je hnedá. Ale tiež vám odporúčam. Kto na to má a není na tom tak, jak ja, tak vám odporúčam teda e-shopy, ako bol ten Muničák na začiatku a e-shop Samurai.sk. Predajná je vlastne na Ovsiskom námestí a to si zistíte, keď si skopírujete odkaz. To máte vlastne katany. Prvé sú tie funkčné repliky filmových chladných zbraní. Potom tu máte meče stredovekej Číny. Aj na to vám môžem kliknúť a ukázať vám. Tuto máte veci stredovekej Číny, meče a podobné, vejáre a takéto veci. Ďalej je tu ninjutsu, ninja veci, shurigeny, kunaje, nunjaky. Takéto nunjaky od nich mám. Aj keď s nimi veľmi neviem robiť, ja mám radšej chladné zbrané katany, len katanu mi nikto zadarmo nedá, nepošle.
ani nekúpi žiaden z fanúšikov. Ja nemám takých fanúšikov, jak niektorí youtuberi. Potom sú tu takéto vrhacie nože. Aj takéto mám. Tiež veľmi kvalitné. Presne takéto isté mám tiež od Samurai-SK, tiež vám môžem odporúčiť. Tuto máte Ninja Shuriken. Tuto sú takéto nunjaky. Dragon. Ďalšie shurikeny. Tuto je ninja. Lezecký hák. Takýto ninjagi. Kostým. Tuto máte takéto meče. Komplet set vlastne na chrbát. Tiež veľmi pekná vec. Pre milovníkov ninja a podobne. Tak to by asi bolo všetko, čo sa týka mojej videorecenzií, videoreklamy a odporúčania a podpory týchto dvoch e-shopov Munichak a Samurai-SK. Munichak.sk a Samurai.sk. Tak vám odporúčam pozrieť veci, ktoré sú pod videom v texte v popise. A odkazy treba teda zamodriť a skopírovať do vyhľadávača, alebo stačí, keď dáte do Google názov Munichak alebo Samurai.sk. To už nechám na vás a poteší ma každý like, odber. A ďakujem za každé komentáre a odbery. Tak nech sa vám teda darí. Držte sa a majte sa pekne. Ahojte, čaute a ďakujem, držte sa. Majte sa, čaute.